Ahojte, ahojte. Stratený tu len hlási návrat. Stratil som sa v Zaklinačovi v poslednej epizóde, ktorú som natočil a potom, čo si moje rôzne životné okolnosti vyžiadali túto dlhú prestávku, som zistil, že budem musieť dlhšie študovať, čo sa vlastne dialo a čo sa má diať a ako ďalej. Okrem toho samozrejme mám také nutkanie pustiť sa aj do hrania niečoho ďalšieho a práve preto sme tu. Rozmýšľal som, čo to bude. Mal som nutkanie pokračovať vo Falloutoch, ktoré sa menia v pokračovaniach číslo 3 a potom v New Vegas a v 4 skôr na strieľačku ako RPGčko. Ale to sú hry, ktoré nájdete na YouTube, na Twitchi, v slovenčine, v češtine. Hralo ich veľa ľudí, preto som rozmýšľal, že čo dať také zriedkavejšie a na druhej strane, aby to teda nejako zodpovedalo tomu môjmu RPG nastaveniu a aj mojej určitej láske k izometrickým RPGčkám, takým tým starým klasikám, ako bola Baldurova brána a podobne. A našiel som, a ako vidíte, našiel som Pathfinder Kingmaker. Pathfinder Kingmaker je od ruskej firmy Allcat Games a založené je na pravidlách Pathfinder, ktoré vydáva Paizo Publishing, konkrétne na prvej edícii, a to je nutné povedať si preto, lebo v súčasnosti sa chystá na vydanie, alebo možno už aj vyšla druhá edícia, ktorá s odstupom nejakých zhruba 10 rokov rieši rôzne nedoladenosti, alebo ako to nazvať, verzie predchádzajúcej, ktorej som bol mimochodom okolo roku 2008 beta testerom. Pathfinder vlastne mal riešiť rôzne nevyváženosti Dungeons and Dragons 3. edície, alebo presnejšie 3.5. tej edície, po tom, čo sa Wizards of the Coast rozhodli ísť iným smerom, podľa mňa celkom správnym, a vydali 4. edíciu, ktorú zakrátko zarezali, čo je ovšem už rozdielný príbeh. No a konkrétne Pathfinder Kingmaker je založený na 6 moduloch, ktoré sa volali Adventure Path a boli vydané niekedy okolo roku 2010. Odohráva sa to v Stolen Lands, ktoré sa nachádzajú v riečných kráľovstvách južne od Brevoj a tak ďalej a tak ďalej. Keď budete zvedaví, môžem na túto tému možno spraviť aj nejaký taký diel, ktorý nebude súčasťou samotného prechodu hry, ale bude obsahovať rôzne takéto detaily a intimnosti. Táto hra nie je nejako veľmi hraná a v našich končinách pre chýbajúcu češtinu už vôbec nie, alebo rovnako chýbajúcu slovenčinu, a tie preklady snáď ani nebudú. Snažil som sa pátrať, ale žiadna partička prekladateľov sa do toho nepustila. Takže pre tých, ktorí neveľmi poznajú angličtinu, možno bude tento môj prechod hrou aj pomocou takých jazykovo nejasných situáciách. Ešte snáď k ohlasu, ktorý hra získala. Hra bola financovaná od roku 2017 na Kickstarter a vyšla zhruba o rok neskôr, 25. septembra 2018, takže sú to takmer 2 roky a neviem o tom, že by niekto z Čech alebo Slovenska publikoval na YouTube nejaký gameplay. Po vydaní sa dočkala, povedzme, že nie zlých hodnotení. To nie zlých má svoj význam. Na IGN totiž dostala iba 6,8 bodu z 10. Časom sa to na Metacriticu vyšplhalo na 73 zo 100. A tie výhrady voči hre sú v podstate tie, že na začiatku obsahovala dosť veľké množstvo chýb, ktoré už rôzne peče z väčšej časti odstránili, a takisto nejaké nevyváženosti. Veci, ktoré sa nepodarilo veľmi odstrániť, sú, že tie určité nevyváženosti alebo taký pocit stratenia sa v tej hre zostali, a tá hra, aby ste ju mohli úspešne hrať, vyžaduje znalosť systému. Znalosť systému Pathfinder, ale myslím si, že tí, ktorí poznajú 3.5. tú edíciu Dungeons and Dragons, čiže hry ako Neverwinter Nights, Neverwinter Nights 2, alebo povedzme Icewind Dale 2, tak by sa tiež nemali tak úplne strácať, aj keď niektoré veci sú robené trošku inak. Takže
Je to hra vhodná, povedzme, pre takých skôr starých klasikov. Ak hovoríme, že hra nie je nejako veľmi rozšírená a vlastne aj menej hraná, ako by som očakával, tak o tom jasne vypovedá aj pohľad na GameFAQs, kde vidíte v podstate až troch sprievodcov venovaných tejto hre. A pozeral som trošku do nich, aby som sa trochu zorientoval. A musím povedať, že v tých sprievodcoch sa dlhodobo toho veľa nemení. Venuje sa tomu v podstate akoby len jeden človek. Aj ten zamrzol v nejakom štádiu po nejakom akte, myslím, že 3. Takže veľkú nápovedu, hlavne v záverečných častiach hry, nemôžete očakávať. Možno by som odporučil, ak idete hrať trochu vážnejšie a nechcete zažiť priveľa prekvapení, si prečítať hlavne toho sprievodcu venovaného tvorbe postavy, pretože chalanisko analyzovalo dostupné biody. Ťažko povedať, či aj s tým novým povolaním, o ktorom si povieme, že bolo pridané v Imperial Edition. Takže ak si chcete ušetriť zbytočné trápenie s postavou, u ktorej zistíte v polke hry, že ste sa kopli, tak potom by som vám ho odporúčal. Avšak zistil som, že hra obsahuje možnosť pretrénovať postavu. V hre stretnete občas nejaké NPCčka, ktoré vám dajú možnosť pretrénovať si niektorú z vašich postav na iné povolanie. Takže ak sa náhodou seknete, môžete toto v celku v pohode využiť. My ideme hrať Imperial Edition Bundle verziu hry, ktorá sa skladá z dvoch edícií, ako to nazvali na GOG, odkiaľ som hru kúpil. Jednak je to teda Imperial Edition a jednak je to Enhanced Edition. Imperial Edition je zostava hry a rôznych ďalších vecí a čo obsahuje, si môžeme pozrieť tuná, že obsahuje Season Pass, obsahuje Artbook, obsahuje digitálny soundtrack. Pozor, v tejto verzii je to iba MP3-kový soundtrack. Zaujímavé je, že bezstratový FLAC soundtrack je v tých nižších edíciách. Potom obsahuje sadu dvoch portrétov na vytváranie postavy. Obsahuje príbeh, ktorý sa dá hrať ako stolná hra od Chrisa Avelloneho. Obsahuje digitálnu mapu Stolen Lands a obsahuje čarovnú figurku pandy. Ďalej obsahuje dva predmety, konkrétne prsteň a opasok, ktoré umožňujú čarovať požehnanie a zvyšujú odolnosti. Ja som trošku proti tomu, aby sa hneď na začiatku hry používali takéto, by som povedal, nepôvodne plánované, pridané uľahčenia. Uvidíme teda, či to využijeme alebo nie. Povedal by som, že od nejakého momentu ďalej v hre budíš, ale na začiatku asi sa na to vykašleme. No a ten Season Pass, to je vlastne pridanie troch stiahnutelných dobrodružstiev, a to Warnhold's Wood, Bloody Mess a Beneath the Stolen Lands, ak sa dobre pamätám. Ďalej by sme si povedali o tej Enhanced Edition. Je to vlastne oprava chýb a pridanie rôznych vecí na základe spätnej väzby užívateľov. Takže je tam napríklad nové povolanie pridané, pravdu povediac neviem ktoré, pretože je pravda, že pri návrhu tejto hry boli použité pravidlá Pathfinder, ale ako býva u väčšiny RPGčiek zvykom, pri ich implementácii do počítačovej podoby boli tie pravidlá mierne prihnuté. A opäť, o tejto hre je relatívne málo informácií, takže ja až tak netuším, ako boli prihnuté, aj keď aké také tušenia sa dajú potom získať na základe recenzií, ktoré nájdete tu na nižšie. Možno by sme si mohli ešte prejsť jednotlivé súčasti toho balíčka, takže Season Pass, ktorý je súčasťou Imperial Edition, sa skladá v princípe z niekoľkých DLCčiek, a to Wildcards, Warnhold's Wood a Beneath the Stolen Lands. Podrobnejšie si ich môžeme
ukázať na ich stránkach, kde sú tie opisy dokonalejšie, takže Wildcards obsahujú novú hrateľnú rasu, a to konkrétne tieflingov. Okrem toho aj nové povolanie, kinetika, a aby toho nebolo dosť, tak v hre sa zjaví postava, ktorý je tiefling a kinetik, ktorú môžete pribrať do skupiny ako hráčskú postavu. Ďalšou súčasťou je Wormhole slot, a tu by sme sa mohli zastaviť na dlhšie, pretože to je vlastne príbeh, ktorý je paralelný k príbehu, ktorý hráte. A preto je možné výsledky tohoto príbehu nahrať do hlavného príbehu a doslova si odniesť následky toho, čo sa stalo v tej bočnej kampani. Takže môžete to hrať samo o sebe, trvá to zhruba 12 hodín a môžete výsledok tejto kampane použiť na pozmenenie hlavnej kampane. Ďalšou časťou je Beneath the Stolen Lands. Je to zase príbeh, ktorý môžete hrať zvlášť, ale ktorý môžete hrať aj počas hlavnej hry. Ešte asi si to dáme v rámci hlavnej hry, aby sme ju mali pestrejšiu. Ďalej tu máme Bloody Mess. A Bloody Mess je rozšírenie, ktoré pridáva lietajúce črevá a krv do hlavnej hry. Je to vlastne iba zapnutie option zvanej Bloodstains v nastaveniach. Ďalej tu máme Arcane Unleashed. Je to doplnok, ktorý zavádza do hry nové kúzla, ktoré stoja pravdu povediac za tak akurát. Posledné DLCčko, ktoré tu máme, je Royal Ascension. A vlastne to pridáva to, čo v tej imperiálnej edícii máme, ale ako tu jeden z diskutujúcich správne spomenul, tak to nie je vlastne upgrade na Royal Edition, pretože tam budú chýbať práve ten prsteň a opasok, ktorý som už spomínal, a ktoré tvoria teda nejaké tie štartovacie predmety, ktoré vám trošku hru uľahčujú. Čo sa týka iných modifikácií hry ako DLCčka, tak hrám prakticky vanilla verziu, čiže sú tam tie úpravy z Enhanced verzie, ale inak bez ďalších modov. Jediným modom, ktorý som inštaloval, je pack s portrétmi, myslím, že to bol tento, a to z toho dôvodu, že portréty, ktoré uvidíte, keď budeme vyrábať postavu, nie sú bohujaké. Napríklad jediný chlápek, ktorý vyzerá ako elfský ranger, zároveň vyzerá ako Aziat. No a to bolo trochu cez to, čo by som bol ochotný akceptovať. Okrem tohoto balíčka s portrétmi existujú ešte ďalšie. Konkrétne na Nexus Mods môžete nájsť balíček s 2024 portrétmi rozdelenými na niekoľko skupín, nie všetky sú rovnako kvalitné, takže je to rozdelené na viacero porcií. Takisto na Nexus mode môžete nájsť balíček známy ako Heroes of Stolen Lands, kde ako vidíte sa môžete stretnúť aj s prispôsobenými postavami z Hry o tróny. Tento je tiež celkom schopný. Vyberte si, čo je vám srdcu blízke. Treba upozorniť, že samozrejme tieto balíčky sú dosť rozsiahle. Keď sme sa bavili o tých oficiálnych DLCčkách, tak mi tam nedal práve ten mod Wormhole slot, ktorý slúbuje nejaký import do hry a tak ďalej a tak ďalej. Nie je to celkom jednoznačne dané, tak som na supporte GOG našiel, ako to reálne je. Vy môžete jednak, keď začínate to DLCčko hrať, môžete importovať nejakú hru zo svojho prechodu tou originálnou hrou, a tá zmení nejaké jedno cameo, v podstate ako bude vyzerať barón, ktorého tam stretnete, a na druhej strane len čo to DLCčko dohráte, tak môžete jeho výsledky importovať do hlavnej hry. Funguje to tak, že vaša hlavná hra sa dozvie, že ste to DLCčko dohrali, a ponúkne vám pop-up okno, že to môžete importovať. Odporúča sa
toto DLCčko dohrať pred treťou kapitolou, ktorá sa práve odohráva v súvislosti s tou kľúčovou oblasťou, kde sa odohráva DLC. A trochu to vyplýva aj z toho, že na začiatku toho DLCčka vyrábate postavu na 5. leveli a to znamená, že to nie je veľmi ďaleko v hre, takže niekedy v priebehu druhej kapitoly je správny čas na zahranie si tohoto DLCčka tým spôsobom, že do DLC importujete nejaký save z základnej hry a keď ho dohráte, tak do hlavnej hry importujete save z DLCčka. Keby ste to DLCčko dohrali viackrát, môžete si vybrať ktorý save, ale potom čo ho importujete, tak ďalší vývoj hry sa už bude riadiť tým, čo ste importovali. Samozrejme, keď by ste v hlavnej hre sa vrátili pred ten bod toho importu, dostanete možnosť importovať aj iný save, keby ste chceli. Takže takto trošku zložitejšie je to s tým DLCčkom. A tak sa dostávame k samotnej hre. Úlohou tejto časti v podstate je na záver si ukázať pár strategických nastavení, ktoré vám môžu rôznym spôsobom uľahčiť. Nemyslím v obťažnosti samotnej hry, ale ako ste mali u Baldur's Gate možnosť nastaviť si rôzne autopauzy, tak to máte aj tu na. Tým pádom potom napríklad nebudete musieť, čo ja viem, pri neúčinnosti zbrane na to prísť až po niekoľkých premárnených kolách, aj keď to ešte nie je až taký problém a tak ďalej a tak podobne. Čiže je to určitá cesta, ako v prípade potreby byť na nejaký stav, ktorý by ste mali ako hráči riešiť, byť upozornený včas. Máme tu nový patch 2.1.0i. Prejdeme si rovno do nastavení. V jazykoch je síce takmer rodná ruština, ale žiaľ, čeština, slovenčina chýbajú, nevadí. Prvé dve možnosti sa týkajú možnosti poslať savey a štatistiky hry developerom. To je na vás. Ďalej, čo je zaujímavé nastavenie, aby umelá inteligencia nepoužívala kúzla, ktoré sa musíte za každým znovu učiť, ako je teda v Pathfinderi, podobne ako v Dungeons and Dragons, s výnimkou 4. edície normálne. Takže to odporúčam nechať zapnuté. A ďalej, lutovanie behom boja, no to je také, že či je to reálne lutovať enemíka, keď na vás môže niekto zaútočiť, to si zodpovedzte sami. Na druhej strane určite, že dvihnúť nejakú vypadnutú z ruky lepšiu zbraň, to normálne v podstate je. Takže môžeme to nechať, nemusíme. Aj tak si myslím, že to každý zabudne využiť. Tutoriály. Ja by som nechal všetky. A to preto, lebo k tejto hre nie je manuál, takže vám to do začiatku rozhodne pomôže. Ďalej tu máme veľkosť fontu, to by som asi nemenil, pokiaľ by nebol problém. Rýchly pohyb zvyšuje rýchlosť pohybu mimo boja. No, to by som možno neponechal, lebo väčšinou potom z toho je také srandovné, zrýchlené čaptanie. Ja by som to nechal. Reset controller mode. Čo to je? Nevieme. Autosavey povolíme. Quicksavey tiež. Porovnanie vybavenia myslím, že je užitočné v absencii manuálu. Zjednodušenie popisu kúziel. No.
to by som povedal, že... ťažko povedať. Ja by som to zrušil, pretože zase chýbajúci manuál, treba sa naučiť za pochodu. No a tu sú tie slávne už spomínané autopauzy. Pauza pri strate fokusu. Napríklad to je vtedy, keď máte na seba načarovaný strach alebo niečo podobné. Preberiete sa z toho a toho enemíka, do ktorého ste predtým hlušili, niekto už zabil, tak ostane tá vaša postava samozrejme postávať. Toto nie je až také kritické, ale zastaviť postavy na začiatku boja, to je v podstate užitočné. Pri detekcii pasci, samozrejme, pri skrytom objekte to vám ho zvýrazní, takže zastavovať netreba. Na začiatku boja vždy, potom toto sú partikulárne stopky v priebehu boja, rôzne, takže po každom kole to by som nepokladal za potrebné. Je tam to zastavenie v ktoromkoľvek okamihu spacom, takže na čo? Ja by som povedal, že toto nie je zaujímavé. Ak by boli problémy so stráviteľnosťou hry bez týchto autopauz, tak si ich aj tak môžeme hoci kedy znovu zapnúť. A potom sú tu rôzne, keď je skupina myslím, že začatie boja to rieši. Ešte možno by stálo za to, že keď je zbadaný nepriateľ, ale veľmi často robíte skrytým zlodejom alebo rangerom prieskum, a keby za každým zastavovali, keď naďabia skryty na nepriateľa, tak to by asi bolo trochu otravné. Toto myslím, že je vhodné nechať vypnuté. Ťahový boj si môžete kedykoľvek zapnúť. Áno, môže byť. Myslím, že týmto sa netreba nejako špeciálne zaoberať. Myslím, že môže to zostať tak, ako to je. Sejvneme. Ovládanie odporúčam si prezrieť a naštudovať. V priebehu hry samozrejme tutoriály nás s ním prevedú. Nič také zaujímavé to nie je, čo by bolo treba vysvetľovať. Takže prejdeme na grafiku. Tá grafika je takmer na maxime. Aj keď nie že úplne, ale dostatočne. Tu nás sú väčšinou voľby high. Takže máme, dá sa povedať, asi najvyššiu kvalitu, s výnimkou anti-aliasingu, predsa len tá naša grafická karta nie je až taká výkonná. No a zvuk, tam tiež toho na nastavovanie veľa nie je. Takže môžeme to nechať, ako to je. Tým sme skončili prvé kolo nastavení. A na začiatku hry
keď zvolíme, ako sme si už povedali, hlavný príbeh, sa dostávame k ešte ďalšiemu kolu nastavení, a to je nastavenie obťažnosti. Ja rád hrám takým spôsobom, aby tá hra čo najviac zodpovedala knižným pravidlám. Takže tá tzv. Normálna obťažnosť nie je tak celkom normálna, ako vidíte. Napríklad kritické zásahy na členov skupiny sú zoslabené, tak si ich vráťme do normálu. Death's Door, to je stav postavy po smrteľnom zranení, ktorý predchádza smrti, a je to zavedené na to, aby sa v tej hre jednoducho povedané menej umieralo, aby nebola taká frustrujúca. Tak sa na to rovno vykašleme. A spoločníci takisto nevstanú automaticky z mŕtvych a po oddychu nebudete automaticky zbavení negatívnych efektov. Budete si to musieť férovo vyriešiť. Automatické level upy to snad nie. Nepriateľov vrátime do normálu. Poškodenie skupiny na normál, nepriateľov na normál. Toto si zapneme, aby rýchlosť skupiny závisela od neseného nákladu. V hre sú časové limity, takže môžeme si týmto trošku podrezávať vetvu pod zadkom, ale čo už. Pretrénovanie postavy môžeme ponechať, pochybujem, že to využijeme. Hardkoristi zakážu. Manažment kráľovstva necháme na normále. A teraz, iba aktívni spoločníci dostávajú skúsenosť. Čiže tí, ktorých máte práve v skupine, samozrejme, tí, čo sedia doma na zadku, skúsenosť nedostávajú. Iba tí, čo urobia skillcheck, dostávajú expy za použitie skillu. Čiže napríklad zlodej vypáči zámok, dostane expy zlodej. Fair, hej. Last Aslanty mod, to je mod, kde máte vlastne len jeden save slot. To nenecháme, to nezapneme, to by bolo veľmi ťažké. Tutoriál necháme zapnutý. A imerzívny mod, ten v podstate rôznym spôsobom nezobrazuje, nazvime to, že určité hlášky. Dá sa povedať, že ten imerzívny mód napríklad zatrhne aj také veci, ako že ktorý skill check je ktorá úloha. Normálne máte nápovedu. A niekedy máte morálne voľby, tak myslím, že zakazuje aj to zobrazenie, že akému presvedčeniu, ktorá z tých volieb zodpovedá. Takže je to do určitej miery sťaženie hry, keď ho povolíte, ale opäť, keďže nejaký prepracovaný sprievodca hrou bez tak nie je, tak myslím, že aspoň na začiatku si to necháme zapnuté. Opäť je to možné kedykoľvek zmeniť. Tým sme sa dostali na koniec nastavení a po kliknutí na Next sa dostávame k poslednému bodu, a to je tvorba postavy. No a tvorbu postavy tu si necháme na budúce.